za hrvetacie štíty, za odkaz predkov, čo v hrudi máme skrytý, za našu reč a dávne naše rody. My bránime každý kúsok vody. Je skoro ráno, ešte vám píšem listy, že keď sa vrátim, tým som si už istý. Nemecký bombardér pozoruje terén, či je bezpečné prísť. V náručí zovriem deti, kým ešte slnko. Nemecký bombardér pozoruje, že není dostupný terén. Nemecký bombardér sa nezdáva, skúša znova pristať. Tá krátka chvíľa ticha, kým na vás myslím, kým zhlboka tu dýcham. V spomienkach hory, Sovietská zmluvnica sa snažila bombardovať nemecký bombardér. Nemeckej armáde sa to nespáčilo, preto tank Hetzer namieruje na sovietskú húfnicu. Tak Hetzer netrafil sovietskú húfnicu. Tak sa ústo sa snaží namieриť na tank Tiger 1. Tak sa ústo netrafil cieľ Tiger 1. Brigáda polopásové nemecké vozidlo 200 ale aj silné nemecké polopásové vozidlo ošetrenie zraneného vojaka. Nemecké polopásové vozidlo vyložilo 10 vojakov do boja. Sledovacie vozidlo BA-64 sa snaží namierovať na vojakov. Pri okne stojí taká krehká, tak sama. Sledovacie vozidlo BA-64 trafilo vojakov, preto zas prichádza polopásové nemecké vozidlo, aby naložilo zraneného. Ten prvý krok, ten najviac sily Zranený bol úspešne naložený na palubu na polopásového nemeckého vozidla. Za divé rieky, za naše šíre polia. Tank T-34/85 sa snaží namieriť na nemeckú samohybnú húfnicu. Tank T-34/85 trafil cieľ nemeckého týmu. Sa to nadačilo, preto prichádza nemecký bombardér, ktorý sa snaží bombardovať sovietskú časť. Nemecký bombardér nezasvedol cieľ sovietskú časť. Sovietskej armáde sa to nepáčilo, preto prichádza sovietský bombardér, aby zničil nemeckú časť. Bombardér sovietskej armády trafil tank Tiger 1. Tank T-34/85 postupuje ďalej do boja. Tank Tiger 1 postupuje naspäť. Tank T-100 zostáva na svojich miestach. Tank T-34/85 sa snaží namieriť na tank Hetzer. Tank T-34/85 trafil tank Hetzer. K Sovietskému zväzu pristupujú už aj vzdušné síly. Sovietský bombardér trafil cieľ tank Tiger 1. Vzdušné síly obidvoch armád sa stretli vo vzduchu. Nemecký bombardér zrazil sovietský bombardér, preto všetci vybuchli. Sovietskému zväzu sa to nepáčilo, preto postupuje tank Su-100. Tank Su-100 netrafil zranený cieľ. BA-64 pristupuje aj s húfnicou. BA-64 sa snaží namieriť na nemeckú húfnicu. BA-64 zasiahol nemeckú húfnicu. Nemecká armáda pristupuje polopásovým nemeckým vozidlom a s húfnicou. Čo v hrudi máme skrytý, za našu reč a dávne naše rody. My bránime každý kúsok pôdy. Nemecká húfnica je zranená zastreľu tank T-34/85, ale iba poškodila pár. Tank T-34/85 opravuje jeho posádka zasiahnutý pás.
dopravovali pás a preto postupuje ďalej k boji. BA-64 chráni tanky. Tank Su-100 postupuje vedľa BA-64. Tank Su-100 zostrelil polopásové vozidlo. Tank T-34 postupuje k boji a snaží sa namieriť na nemeckú húfnicu. Tank T-34/85 zasiahol nemeckú húfnicu, preto sovietská armáda vyhrala nad nemeckou armádou. Na tejto dynamickej ukážke sme mali tank Su-100 so 100 mm dielom. Je to stíhač tankov sovietskej armády. Hneď vedľa tanku Su-100 máme BA-64, je to sledovacie vozidlo. Hneď vedľa sledovacieho vozidla BA-64 máme tank T-34/85 s 85 mm dielom. Hneď vedľa tanku T-34/85 máme sovietskú húfnicu s 125 mm dielom. Hneď vedľa samohybnej húfnici sovietskej armády máme sovietský bombardér, ktorý bol v tejto dynamickej ukážke zostrelený. Začíname nemeckou armádou. Máme tu tank Tiger-1, polopásové vozidlo nemeckej armády, ktoré slúži na prepravu vojakov, ale aj slúži na zobranie zraneného vojaka. Hneď vedľa polopásového nemeckého vozidla máme tank Hetzer. Hneď vedľa tanku Hetzer máme nemeckú húfnicu so 100 mm dielom. A máme tu ešte nemecký bombardér, ktorý bol tiež v tejto dynamickej ukážke zostrelený. Toto je koniec dynamickej ukážky.